Športová olympiáda nášho mesta bola dlho jedinečná v rámci Slovenska a bola mnohým mestám vzorom, ako organizovať športový život v školách od začiatku školského roka až do jary. Má už svoje rôčky, prilákala k športovaniu tisíce žiakov a mnohí z nich siahli po vyšších métach. Tento proces sa pravidelne opakuje a aj preto je športová olympiáda mesta Poprad stále mladá. Prišiel deň, na ktorý školy dlho čakali. Začal sa ďalší, už 24. ročník športovej olympiády nášho mesta. Bude naplnený množstvom súťaží v 12 odvetviach športu a až do jary sa opäť budú zbierať body pre najšportovejšiu školu. Je to už tradičné podujatie a plávaním začíname preto, pretože je to v podstate zimný šport, ktorý sa koná tu v priestoroch Aquacity Poprad, ktorým by som zároveň chcel týmto spôsobom aj poďakovať. O športovej olympiáde takto uvažuje niekto, kto bol pri jej zrode. Takže táto súťaž naozaj nie je o masovosti, ale je o motivácii detí, aby tí registrovaní pritiahli neregistrovaných. A pevne verím, že aj súčasní športovci, dnešní plavci raz budú na svetových podujatiach, či už v svetovom pohári, alebo na olympijských hrách mládeže. Ako zakladateľ tejto športovej olympiády, nielen v plávaní, ale aj v iných športových disciplínach, môžem konštatovať, že už dnes tu štartujú deti tých prvých popradských olympionikov. Takmer 100 detí naskakalo do bazéna a plávali sa všetky disciplíny. Vznikali prvé dojmy a pocity z tohto plaveckého sviatku. Som, že porazím môjho kamoša, ale on ma porazil, lebo je o rok starší. No je fajn, že už začala olympiáda mesta Poprad. Teším sa vôbec na celý športový rok. Ja som registrovaný ako plavec, ale som veľmi rád, že tu môžem byť a reprezentovať našu školu. Ja plavem za Tejovského školu. Verím, že na celý školský rok čaká veľa šťastia. Duch olympiády bol všade prítomný, každý každému fandil a oceňoval výkony svojich i súperov. Pýtali sme sa, aký by tento ročník športovej olympiády chceli zainteresovaní mať. Na každú súťaž ideme tak, aby sme zabojovali, aby sme súperov potrapili, aj keď to nevyhráme, a aby sme mali radosť z toho športovania. Nie len do plaveckej, ale aj do všetkých ostatných športov zapájalo viac a viac detí, pretože po štatistikách z jednotlivých rokov vidíme, že športovcov ubúda. Veľmi sa tešíme, že mestská olympiáda pokračuje v takom štýle, ako sa naštartovala. Budeme absolvovať všetky disciplíny, na ktoré budeme prizvaní a verím, že urobíme dobré výsledky a dobré meno našej škole. Tak ja dúfam, že bude úspešný. Ja prajem všetkým školám, ktoré sa zapojili, aby mali čo najviac úspechov, aby slušne a hlavne s čo najviac bodmi reprezentovali svoju školu. Aj toto podujatie pomáha zvyšovať plaveckú gramotnosť detí v meste a zvlášť v dobrých podmienkach Aquacity. Tak myslím si, že tá gramotnosť našich detí v okrese Poprad je na slušnej úrovni a myslím si, že aj prevyšuje ostatné okresy. Plávaním by to malo celé prakticky začať, lebo to je šport, ktorý patrí medzi najzdravšie. Patrí ako súčasť všetkých ostatných športov, ako regeneračný šport. Najviac medailí, 15, si vybojovalo 8-ročné gymnázium Dominika Tatarku. Škola na Vagonárskej v Spišskej Sobote ich získala 11 a zabojovala ešte aj škola na Franciscovej ulici. Tá ich získala spolu 6. Rozbieha sa, verme, že opäť veľmi úspešné obdobie, ktoré bude priať športu na našich školách. Veď to všetci chceme.